Tak priatelia, dozrel čas, aby som aj ja začal vlogovať. Hungaroringa, veľká cena Maďarska, ideálna príležitosť, tak poďme nakúknúť do zákulisia. Príjemnú zábavu. Pomaly sa nám to tu schádza na Hungaroringu, dúfam, že prejdem cez prvú kontrolu. Pán SBS-kar, zdravím vás. Dobrý deň. Dobrý. Vysačku v prvom rade. Vysačka, že či je táto fotka aktuálna? Ukážte, fotka. Ježišmarja, ale tak mohli by ste ma pustiť. Trošku vám verím, budem asi ten najhľaduplnejší maďarský SBS-kar. Pán Gonda, ste zlatý človek. Pozor. Spomeniem vás o nedelnej kázni. Vôbec mu nic nevěřte, ty je úplne blázen. Čo nás otravuješ? Fotku? Jasné? Najobľúbenejší zvuk v F1 na svete, aký je, nie je zvuk motora, priatelia. Ale je tento. Keď zistíte, že vás pustia do pedoku, aj keď si to tu v Maďarsku musíte vyšlapať. No a hneď v úvodnom tuneli je taká milá vychytávka. Všetkých 18 víťazov od 86. ktorí tu jazdili, tak pozdravte tie veľkolepé mená aj roky. A tak populárne indický. Häkkinen, Schumacher, nesmieli chýbať ani Vláčko, Barrichello. To je prvý triumf Kimiho, 2005. Jenson Button aj s autogramom. Neuveriteľné víťazstvo v prevenlivých podmienkach a jeho prvé v kariére. To isté zažil aj Kovalainen, keďže masový vybuchol motor. Jenson, opäť je Hamilton, to sú nejakí experti. No a posledné 3 ročníky Vettel, Hamilton a opäť Vettel aj s autogramom. Uvidíme, kto bude vysmiatý v nedeľu. Ja som vysmiatý celý víkend, pretože takto sa vchádza do raja. Takto sa vchádza do pedoku. Opla, tu už je leháro. Tu už sú osviežovače vzduchu dosť potrebné. Je tu dosť masaker počas celého víkendu. No a v pedoku to žije. Pozrite sa, to sú Chase Carey, Sean Bratches a Lawrence Stroll. A tu je pohľad do pedoku. Vidíte vlajky Ferrari na pol hrde, pretože pred pár dňami zomrel najvyšší šéf Sergio Marchionne. Ty toľko trčíš, však musíme točiť. Teraz neviem, bude to závan športu alebo závan nejakej gumy zodratej. Ja viem, nadávame na nich, ale čierne zlato F1, bez nich by to nešlo. Tu už sú nejaké zjazdené gumy. Z prvého tréningu, pozrite sa na to, to niekto pekne prebrzdil. No a taká pikoška je, zatiaľ čo tu chlapi makajú, pretože musia dodať tímom k dispozícii 1800 pneumatík. A viete, čo je vtipné? Že tie, ktoré sa nepoužijú, sa v nedeľu večer všetky zničia. Nie je to škoda. Mohli by nám poslať nejaké. Nenadávaj. Pozrite sa na to, tisíce a tisíce fanúšikov. Akurát na Pit Lane Walk, to je vždy otvorené len na 2 hodiny. A je tu doslova narváne. Už sme stretli aj množstvo slovenských a českých fanúšikov. Vzadu Jacques Villeneuve v tej fialovej polokošeli, absolútny klasík. No a ako vždy najväčší nátresk pred garážou Mercedesu a Ferrari. Slovensko! Česko! Nikto nič? Slabá zastupiteľnosť. Ale sme tu! Aj tam sú ďalší. Ahojte, čaute. Jeden pilot tu má neuveriteľný fanklub a pritom vôbec nejazdí. Len tak by the way. Sauber. A fanúšikovia Roberta Kubicu. Tak toto je náhoda. Akože autosalon formulový vo štvrtok. Odstavené monoposty, pretože ich musia technicky skontrolovať. Vzadu, všimnite si, to sú mechanici každého týmu. Tu sa môžu fotiť detaily. Predné krídlo, len tak by the way, pozrite sa na to, ako vyzerá. Čisté šialenstvo. Všetci okolo Red Bullu, kto vie prečo? Adrian Newey. Tu vymyslel, hen, nechapačky, to vyzerá jak hračkárske.
Toto býva vždy tá tajomná nejaká časť. A tu je stupeň víťazov. Sme v boxoch Mercedesu, ktorý práve trénuje zastávky boxov. To je neuveriteľné. Chápete to, ľudia? 2,5 sekundy. Čo to je v živote muža, ženy? Garáž Lewisa Hamiltona. Pravidelný štvrtkový program, stovky a tisícky tréningov. Rovno pod nohami Poršáky hnusné. Konečne mi nachystali červený koberec. Bože, to im trvalo. Vidíte to? Kvetiny, všetko, somariny. Vôbec tu nestíhajú. Aj keď... Aj v Monaku im to dosť trvalo. No jasné, vysmiatý Pepa, cieľová rovinka. Ideme tu natočiť teraz sekvenciu o štarte. A hra, toto je pole position. A niekoľko fanúšikov, všimnite si, už napísalo, že kto získa pole position. Tak to je nejaký Lewis, to je Vettel, Kimi, to je Alonso, ešte aj Adam. Tak neviem, uvidíme v sobotu. Ale štart do prvej zákruty bude každopádne hustý. Rútim sa do prvej zákruty. Viete, kde tu začínajú brzdiť? Z trojstovky. Až za touto značkou 50 metrov do prvej zákruty. Tak to sú iné cheerleaderky. No, s týmito na výlete, to som vyhral, pozrite sa. Ale hrajú ti. I would walk 500 miles. A to sú triezvy. Jak toto ja vydržím celý víkend. Kristova noho! Inak mierime do 5. zákruty, ktorá je strašne špecifická, tak ako títo dvaja chalani. A uvidíme, čo tam nakrútime. Počkaj, ide nejaký cyklista. Nezbúrame ho? Zaber! Poď! Chudák, teďka se serve, tyva, dostane infarkt, jo. Ale v telke to vôbec nevyzerá, že to je takýto prudký kopec. Len tak by the way. Kloužou se mi topánky. Pokiaľ len topánky, tak to je v pohode. Pozdravujem všetkých fanúšikov motoršportu a F1.sk. Zvlášť sme na Hungaroringu, je tu poriadne horúco. Takto vyzerá cesta z parkoviska a F2 sa nám chystajú na štart. No a využívame služby shuttlebusov, ktoré sú samozrejme značky Mercedes. Vzadu je nejaký čierny pasažier. No ešte, že vie kývať. No už sa blížime, smer pedok. Malebné to miesto. Thank you, man. Väčšina servisných vozidiel F1 je značky Mercedes, evidentne na štandardné vzťahy, ale väčšina jazdcov prichádza na európske okruhy na vlastných. No a väčšinou dostanú sponzorské Alfa Romeo, Ericsson a Charles Leclerc. Poďme sa pozrieť na McLareňákov. To je Stoffel van Dorn a Fernando Alonso Q7. Magnussen, čo dostali? Volkswagen, slušné dielo, ale Romain Grosjean je verný Mercedesu. Toto ma celkom pobavilo, skromný Novozélanďan Brandon Hartley a škodovka Pierra Gaslyho. Toto myslím si, že uhádnete veľmi jednoducho. Tovarenský Renault a Carlos Sainz s Nickom Hülkenbergom. Trošku RS-ko. Sergej Sirotkým sa s tým akože nepáral. Dobre. Len Stroll, dobre, no to je synáčik, ten je bohatý. Ale Esteban Ocon, chalan z chudobnej rodiny, sa vypracoval. Sergio Perez, starý dobrý Bavorák, nesklame. A teraz pozrite tie telá. Aston Martin, titulný sponzor Red Bullu, dodal Verstappenovi s Ricciardom tieto mašinky. Skúsim aj takto vpredku, aby ste to mali. Kimi Räikkönen je samozrejme rodine založený chalanisko. Súkromný vraj jazdí na Mercedese, čo je celkom vtipné. A toto nie je Vettelové autičko, pretože Vettel. Ako veľký milovník motocyklov prišiel na tejto nádhere. Švajčiarska poznávacia značka. Snad nešiel celú vzdialenosť odtiaľ. Valtteri Bottas je klasik. Uha. Tak si môže veľkú rodinu založiť. A Lewis Hamilton, priznám sa, že neviem, ktorá mašina je jeho, nebodaj či tu má obidve,
ale takisto sú to krásne diela, krásne kúsky. Čakajte, druhá strana. Toto je neskutočný fenomén, priateľe. 24 rokov po smrti. Ayrton Senna stále živý prostredníctvom suvenírov od výmyslu sveta. Zase budeme si nejakú maďarskú banku vykradnúť. Rovnosti, krásne vychytávky. Franček za 10. No, ešte to budem musieť zvážiť. Priatelia, videl som už všeličo v živote, aj hada cúvať, koňa grcať. A Ayrton Senna, túto na pliecku, to je štýl. Je to frajer. A ešte aj hovorí po slovensky, že? Ne, vôbec ne. Po trnavsky. Ježišmaria, to si idem rovno kúpiť vestu. Pamätáte si tie zábery zo včera? Tak tu si v noci niekto poriadne mákol, fanzóna rozostávaná, ale poďme sa pozrieť. Oman TV, Channel 4, dúfam, že je David Coulthard, tu je, mám tu pre ňoho knižku, no a tu je naša komentátorská kabína. Čo, ty si pravičiar? Nie, ale vieš, tu mám taký biceps parádny. Ananas, banána, kokos. Na zdravie. Ananas, banána, kokos. A tak si tu žijeme, pracujeme a uradujeme. Ešte minútu a pol. Minúta a pol? Ježiš. A my spávame. Riadny bordelisko. Utíkej, Foriste, utíkej. A teraz uvidíte 7. diel sveta. F1 Paddock Club za 5000 eur. Potánka. S takýmto výhľadom. Tu už miesta na 40. No, do toho bodyguarda si ja nebudem vyskakovať. Tak sme tu, Salati. Buongiorno! Good morning. Ránečko, som Karolinku. Sme v Paddocku, práve sme videli ženicha s nevestou. Zaujímavý príbeh. Nebo se stihnul mezi tím převlíct z toho obleku. A utekáme za fanúšikmi. Přesně tak. A prečo meškáme, Pepa? Těžko říct takhle z hlavy, ale každopádně to je tím, že ten strašně dlouho ráno kadil, ale... Strich. Tak táto kvalifikácia, dámy a páni, to bol masaker. To bola krása. A pozrite sa na tú šóru. Všade ľudia, stále poprchá, ale nikto to nerieši. Všetci sa chcú dostať von a ja za trojicou najrýchlejších. Chcel by som chytiť Hamiltona na autogram. Tak, už som opäť v Paddocku. Vzadu slniečko, ale stále poprcha. Postretávam tu možno pilotov, tu je Kevin Magnussen. Wow. Kokos ľudia, neviem, úplne som strašne šťastný a vďačný za robotu, akú mám. Čaute kolegovia. Úžasné. Wow, úžasné. No, vrcholia nám preteky F2. Vlastne už zaplnená hlavná tribúna. Tu je nejaký osamelý jazdec. No,
No, vedel by som si zvyknúť takto. Takto brigádovať každý druhý víkend. Takže Pedo, samostatný štát v štáte, iba pre vyvolených novinárov, pozvaných hostí a samozrejme pilotov jazdcov, ale ono je to už taký uzavretý kruh. Tu už každý každého pozná, normálne niekedy až podozrievavo na vás pozerajú. No. Sexy novinárky, jedna, druhá. No. Ale teraz už je tu celkom husto. Už sa tu pohybujú kadejaké jašterice. Au, hej, čo robíš? No. A brutálne som sa práve najedol. A tuto funguje tak vyslovene špeciálne, že každý ten motorhome hospitality, top tímov, rátame aj McLaren, ale ten je úplne, že na druhom konci chudáci, však boli v 8 pohári konštruktérov. No a funguje to tak, počkajte, ideme pozrieť Carlosa Sainza. On niečo točí teraz do televízora, evidentne španielského, tak sa mu tam nenápadne votriem. Stala sa taká vec, že pozrite, koho som stretol. Tohto tu poznáte, to už je otrepaná tvár z celého víkendu. Ale hello. Martin T, pomlčka Trenkler, majster objektívu. No čo, ako zatiaľ víkend? Včera? Horúco. Dnes horúco a včera si trošku mokro. Včera mokro cez dážď a teraz mokro cez horúco. Ale ináč super. Hungaroring je vždy dobrý. Ale ja som videl, že ty si mal na hlave proti úpalu niečo. Proti úpalu? Áno, mal som takú čapicu. Som takú špeciálnu čapicu, že servitka z obedu vo Ferrari, omotaná gumičkou. To musíme zverejniť, počujete, umrete, to je lepšie ako tancujúci Richter. Hlavne keď som si dal dole, tak mi ostala taká krásna stopa ešte asi pol dňa po gumičke, ale nevadí. Pomohlo. Kto vie, čo na to Majka s Lilkou, no nevadí. Tak kde sa budeš motať dnes na trati? Všade. Všade na trati. Preteky sú dosť dlhé, čiže všade. Tešíme sa na Martinové fotky. Čauko, kakauko. Naspäť k jedlu. Najväčšie hospitality má Red Bull. Red Bull Energy Station, pretože to je spojenie vlastne rovno z Toro Rosso. Pracuje tam Lukáš zo Slovenska, strašne milý chalán, už sme sa niekoľkokrát videli, inak Drina, fakt dievča pre všetko, maká, celý deň behá. A vždy sa nezabudeme odfotiť, keď sa vidíme, takže tuto je slideshow. No a dosť sa pohoršili ale v Red Bulle, tam mali vždy nejaké lokálne miestne vychytávky a trošku to išlo dole vodou. Takže väčšinou mierime či už do Ferrari, len tam sú strašne akože nadutí. Tam si musíte sadnúť, to je tu. Tam si musíte sadnúť, mať flag a potom vám dajú nejakú pastu, nejaké cestovinky alebo niečo, ale všetkých kontrolujú a sú vyslovene, že odporní. No a tak nakoniec väčšinou skončíme v Mercedese, ktorí potvrdzujú úlohu šampiónov, aj keď včera sme s Rišom Gondom odpočuli taký rozhovor, že bože, toľko tu je ľudí, už je to otravné, nejaká tam miestna zamestnankyňa, lebo tu je hneď vedľa Media Centrum, tu je taký hub, také centrum celého diania a tu za mnou je Leclerc a Ericsson. V Mercedese som si dal teraz fajnového lososika, vedia to dobre obchutiť, klobúk dole a sú celkom príjemní. Takže má to tu presne stanovené časy. Väčšinou o 12:00 alebo v prípade Mercedesu o 1:00. Každý si chytí flag, to keby ste videli tie ksichty. Naozaj, niektorí sa tvária dôležitejšie ako hovno na poličke. Najmä ľudia, zoberte si, že tu sú novinári alebo rôzni pracovníci, ktorí 20 rokov chodia na každúčke preteky Formuly 1. Tak jasné, že sú potom spuchnutí. Esteban Ocon, mladý talent, pozrite sa, aký je chudočky. Pozrite sa na tie nožičky. To som vymol si už dávno. Všetci piloti teraz idú na Drivers Parade. No, trošku som Sainzovcom do obrazu skočil, nevadí. A tu je ďalšia telka, no všetci sa tu stretávajú. Brandon Hartley z Toro Rosso. No a tu Checo Perez. Z Indy teda nie je najlepšia atmosféra. Stoffel Van Dorn z McLaren.
Viete, ktorý pilot vždy všade mešká? Volá sa Sebastian Vettel a je známy tým, že vždy vybehne na poslednú chvíľu. Musím sa vám pochváliť, priatelia, komu patrí táto machula? Išiel okolo Iceman Kimi Räikkönen a ja vždy pripravený, fixka, selfietička. Podal som mu fixku a on sa mi normálne prihovoril. Kimi Räikkönen. Normálne, že bol by si to dať dole, vieš, mne sa to bude lepšie podpisovať. A normálne podpísal, no, tak díky Kimi. Z jednej strany, to je tiež vážny ksicht, a tu je Iceman. Priatelia, tak to je vlastne všetko z víkendu na Hungaroringu, ale ešte vás idem naštvať. Totiž to, ja som tu po tajomky robil veľké veci a David Coulthard mi podpísal knihu. David, toto nie je podpísaná. Ross Brown, neviem, či je chorý, alebo má hnačku, ale proste sa neobjavil. Ale to je David Coulthard a jeho autogram. To ma veľmi teší. Mám tu historickú knihu Nickyho Laudu, ten je tiež chorý. Ale, čo som chcel a čo bude akože strážený národný poklad. Fernando Alonso, autogram. Na čapici, pozrite sa. Alonso, Kimi Räikkönen, here. Vettel, here, akože veľmi pekné. A po kvalifikácii som bežal do obchodu kúpiť ešte jednu bielu čiapku a odchytil som pri výjazde z Media Centra Lewis Hamilton. Neviem, bojím sa ísť aj domov, že ma niekto prepadne, takže do nejakého trezoru to budem musieť schovať. A vážna zbierka, ešte neviem, čo s tým budem robiť, ale strašne sa z toho teším a ďakujem, že ste sledovali aj moje úvodné vlogovacie video. Trošku som sa s tým vytrápil, ale však každý nejako začínal. No a sledujte, lajkujte, zdieľajte a hlavne sa usmievajte, tak držte sa, všetko dobré. Kto je tu zo Slovenska? Kto je tu z Maďarska? A kto je tu z Českej republiky? A kto miluje Formulu 1?